zatem dal tento útulný dom. Komu asi tak? Pri stole je 2, 4, 6, 7 stoličiek, na svoje prezidente 2, 4, 6, 7 osob, v kúte 7 postýlov. Kde sa zmestí 7 ľudí, zmestí sa i 8. Z tohto tanierika si odklipnem polievku. Z tohto tanierika si zajem kúšik fašírky. Z tohto tanierika si odriznem kúšik štrúdle. Na tento tanierik vyfúľujem kôstku. Z tohto pohárika sa napijem. Týmto obrúskom si utriem ústa. A do tejto postielky si ľahnem. My sme siedmi trpaslíci, každý nám to svedčí. Trpaslíci, popraslíci, trpaslíci, pomenší. Kola hej, každý nám to svedčí. Kola hej, trpaslíci, pomenší. Ale čo to vidím? Zatiaľ, čo sme vo voľnej prírode, my trpaslíčili, niekto tu bol a odchlipol mi z polievky. A mne odhryzol z fachu. A mne na tanierik vypľú chvostku. A upil z môjho pohára. A nejaký bakol si môjim obrúskom na pozíte sa utrel ústa. A moje posteli spí. Fíha, veď je to snehulienka. Pamätáte sa, bratia, čo stálo v prorockých knihách? Pamätáme, od dnešného dňa nám princezna snehulienka povedie do nás. Taký novodobý trpaslíci. Pekne sa to vyvíja, čo? Ja čarovné zrkadlo to vidím aj na diaľku. Horšie je to s kráľovnou, tá sa musí opýtať mňa. A vôbec, horšie je to so mnou, práve prichádza. Čo je odporné? Povedz, že mi zrkadielko, dobrovoľne bez boja. Je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? No prosím, a už je to tu. Nik na svete svojou krásou nesiahne do polčnienka. Takže ona neumrela, teda žije snehulienka. Ihneď mi zrkadlo povedz, kde je. Udávaný nesedím v tom zrkadlo dobrých zvykov. No ja poznám, čo je. Je u 7 trpaslíkov. Už tam frčí, len čo okrajina. Viesť domácnosť s jedným trpaslíkom, úplná hračka. Chvíľu sa vyhodí pri stoláku a už je hotový 7 obedov. Lenže predána Jána, zabudla som na seba. Čo budem obedovať ja? Čo keby ste si dnes zaobedovali niečo ľahšie, mladá pani? Ovocné obedy pomáhajú udržovať štýlu míru. Mám na chleba krásne Jonatány. Jonatánky, to je moje. Lenže milá, podobivá obchodníčka. Neviem, kde majú trpaslíci peniaze. Nemám za čo Jonatánky kúpiť. Nikde nie je chyba. Jedno jablčko zaženie hlad a jedno jablčko dávam zadarmo. Propagačný kus. A za chuť donesiem zajtra medka. Ach, je vynikajúce. To si teda myslím, že na jeho zlepšenie chuti som použila jed dovážaný z brazilských džunglí. A teraz sa musím presvedčiť, či jed bezpečne založí. A či je snehulienka perfektne mŕtvy. Tak, povedz, že mi zrkadielko dobrovoľne bezboje. Je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja. Je na svete takej ženy, ktorá sa ti vyrovná. Najkrajšia na celom svete si ty, pani kráľovna. Hurá, snehulienka je 200% mŕtva. A vy, milí diváci, zapamätajte si slovenskú ľudovú múdrosť. To celý život hovorí pravdu tak, ako ja tomu uveria, keď zažívam.
tá najlepšia pravda. To sa tiež dozviete.